odhalenie číslo 2. Toto je najlepšie odhalenie ever. Aj keď som sa už raz odhaľoval, tak som si povedal, že to bolo na prdel odhalenie. Také obnovenie. Tento šatok pri mne síce nestal po celý čas, ale bude to symbol. Toto je symbol. Ja sa zase nasadím. Tak, teraz mám svoj šátok, ja ho milujem, len poviem, takže majte sa dobre, cigánsko hre, pozdravujte, nech